som taká, že mňa keď niekto naštve, ja proste neviem teraz sa mu pchať do rytí. Ale však ti hovorím, počúva, on je von, chápeš, keď mňa dá do... A neriešila sa s nikým nič, hej? A hlavne to proste nerieš minulo, lebo ja nemám to psychiku sa s ním hádať. No našla ma to ten vietnamský pes. Začínal vlastne už je taktikou vyraďovacou tou, že Lenke pchá seno do hlavných, zobere Kláru, lebo dobre vie, že Kláru chránim ja. Tak ste vyhrali. No. Hoku Goku. Ty kokos Hoku, vieš, ako drúbal strom. Kámo, za 5 minút zrúbal strom. Ten keď býva v lese. No tu máte slečný, posledný krát, lebo... Ale aj tak je to jedno, keďže je pán Johnny. Už má jasno do svojej voľbe. Ja som tak nastavená, že už nech to je, ako to bude. Už nejdem sa ani premotivovávať. A ty si ho dal za farmára, tyže ten nech nezabúda. A ja som, jak sme makali my na stavbe, aby mať imunitu. Áno. Keby som bola vedela, kamo, ani prstom nepohnem. Však poviem mu to pri stole, neboj sa, to ešte bude vieš, aká vojna. Lezu mi tu všetci na nervy, lebo sú idioti. Okrem mina. Ty plačeš? Nie. A mám to Chcem ísť to bol. Nie. Oni idú z mojej maringotky domov. Áno. Nie, ja idem domov. Áno, veď to som ti chcel povedať, že ti ostatní domov, keď môžu ostatní za teba odchádzať. Potom, choďte vy z mojej maringotky domov, okrem teba.